Gustáv chce vziať bývalej manželke syna. To, ako humpľuje nášho syna, tak na to sa pozerať nemienim. Vadí mu, že Viktor celé dni presedí pri počítačových hrách. Zdá sa mi, že začína byť závislý na mobile a na tablete. Prosím ťa, prestaň, netrep! Chcem ma zničiť len preto, aby si dokázal, že chlap. Chcela mu vziať tablet, ale vysmial sa jej do tváre. To len ty musíš stále neustále trápiť moju dceru, že sa už nehambíš. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.